Štvrtok skoro ráno odchádzame spoločne s Marianom Čambalom a Patrikom Štyrlicom do Toronta na súťaž Toronto Pro Show. Tak ako mnohí viete, Toronto Pro Show je tretia súťaž v sérii v Pro divízii. Aktuálne má Mariana Čambala na telefónnej linke, takže Marian, ahoj. Čau, Ivo. My si voláme každý deň, takže vlastne niekedy je mi smiešné ako klasť otázky, na ktoré už viem odpovede. Ale ako sa cítiš deň pred odchodom do Toronta? Prezrať. Celkom v pohode, no keď to porovnám, ako som bol pred Žilinou, tak si myslím, že o 100% lepšie. Trošku ma trápia tie pľúca, ako to nachladnutie z toho Anglicka, ale myslím, že to bude v poriadku. Mm-hmm. Ja som aj písal v článku, myslím, že keď som ťa videl, to bolo štvrtok na tréningu, na poslednom tréningu v Bratislave, som povedal, že nikdy viac. Potom sa to trošičku akože zlepšilo, myslím, to vnímanie moje teba, z toho dôvodu, že videl som, že už sa máš lepšie. Reakcie tých ľudí, tých fanúšikov na teba sú veľmi pozitívne. Zrejme aj to pomohlo k tomu, že aktuálne sa cítiš lepšie, tak? Určite to pomôže a je cítiť tú podporu tých ľudí. No, dnes som zverejnil na našej stránke interview s Žanet Albertovou. Žaneta bola v prvom rade na Body Power Pro. Vrála mi niekoľkokrát, že prišla ohlas práve kvôli tebe. Čo povieš na ten rozhovor? Poteší, že? Tak veľmi pekne ďakujem za to, jak ma chválila. Boli veľmi zlatí, milí. Bolo ich tam počuť najviac celého toho publika, takže ďakujem za tú podporu, ktorú mi tam dali. No ja som sa smial, že ona je typický fanúšik. To znamená, že ak má svojho miláčika na očiach, tak ho stále chváli a chváli a chváli. Ona mi tvrdila, že nie, že vlastne veľmi si sa jej páčil a aj Stano Gelatka hovoril, že si ich všetkých prekvapil. Čím by si chcel prekvapiť superov v Toronte? Je pravdou, že Toronto je Kanada, budú tam americkí rozhodcovia a je pravdou, že zo všetkých súťaží, ak porovnám Body Power, Mozellani Pro Classic a Toronto, budeš mať tam najviac superov. Takže čím by si chcel prekvapiť? Tak prekvapiť, chcel by som vlastne udržať ten trend, ktorý máme od tej Žiliny, že tá forma sa zlepšuje, tak dúfam, že v tom Toronte to bude naozaj 100% forma a ukázať sa v čo najlepšom svetle. Uh-huh. Ja som ťa nevidel, videl som síce nejaké fotografie. Ako sa vnímaš ty, čo si zlepšil oproti Mozellani Pro Classic a Body Power? A čo by si chcel ešte za tie posledné dni, ktoré nás čakajú, na sebe doľadiť? Tak ja myslím, že tam už je len tá manipulácia s tou vodou a s tým cukrovaním. Dá sa povedať, že forma už je to suchšie, oproti Anglicku už je to suchšie. Myslím, že tá hĺbka sa zlepšila. Proste sa to skvalitnilo tým, tou dietou a s tým, že to tak dlho trvá už, tak tie svaly sú iné zase. Uh-huh. Ja som písal u nás na webe, že príprava ti začala na prelome novembra a decembra. To znamená, že tá príprava je veľmi, veľmi dlhá. Ladenie formy na každú súťaž predstavuje pre to telo nejaký stres. A máš pocit, že si povedzme menší ako na Mozellani Classic, alebo je to rovnako veľké? Nemám pocit, že som menší a vlastne tým, že tie svaly sú hustejšie a žilnatejšie, tak myslím, že to vyzerá väčšie. No, to je môj názor, ale uvidíme, ako to bude vyzerať samozrejme na tom pódiu. Uvidíme, čaká nás ešte dlhý let, tá klimatizácia, čiže uvidíme, no, ako to celé vypali. Mm-hmm. My máme skúsenosti s tým preletom do cudzí krajín. Nemáme problém sa adaptovať aj na nejakých 80 hodinové lety. Prezrať poslucháčom, čo si si pripravil ty do Toronta? Príručne iba to, že nebude mäso. No, celý čas budem jesť hovädzie. Mm-hmm. Tak ako som to robil vlastne, keď sme išli do Ekvádoru na majstrovstvá sveta, tak na tenké plátky vlastne upečené hovädzie sviečkou. Mm-hmm. Budem chrumať. Koľko kilo si si jej pripravil? Ešte asi kilo a pol. My sme sa bavili s Paťom Štyrlicom o tom, že čo ťa čaká v Toronte, ako bude vyzerať to záverečné ladenie. Paťo ti poskytuje kompletný servis. Včera som si písal ešte aj s Paťom Kamačajom, z toho dôvodu, že Paťo za nami príde vo štvrtok a vlastne vo štvorici pôjdeme na Toronto Pro Show. Počul som, že vlastne ten zoznam súťažiacich, ktorý je zverejnený na IBB Pro, nie je úplný. Hovorí ti niečo aj o tom? Spomínal mi, že vlastne, že tam zvážuje účasť ešte aj ten Cisterino, mm-hmm, druhý z New Yorku. A iných mi nespomínal, no toho to mi spomínal. Uh-huh.
Keď si pozeral ten zoznam, myslím, že tam ich bolo 22, čiže s ním to bude 23, čiže 22 súperov. Tie ambície stále sa nemenia, to znamená, cieľom je First Calouda postúpiť do finále, tak? Určite áno, vlastne tých súperov nemôžno podceňovať. Veľa z nich nepoznám, niektorými som stál na podiv už, či v Žiline alebo v Anglicku, ale takisto mohli zlepšiť formu. Uvidíme, no proste je to taký vabank. Uh-huh. Písal som u nás na webe, že vlastne nikto z nás nepredpokladal, že aj keď zatiaľ v teoretickej rovine, ale predsa je to len šanca bojovať o Olympiu, vnímaš to aj ty, že mohol by si postúpiť na Olympiu, ak by si skončil na tom druhom mieste? Čo, bavili sme sa o tom aj s Ludomárom a on mi to práve spomínal. Nevnímam to nejako, proste nejak sa s tým nezapodívam, sústredím sa na to Toronto a potom sa uvidí. To sú také úvahy, že je to ľahko zneužiteľné potom proti človeku, že áno, už vyhlasoval, že ide na Olympiu a sa mu to nepodarilo a tak ďalej, čiže nič takéto si nejako nepripúšťam. Proste uvidí sa Toronto a